A teraz sa o ňu starajú cigáni, kde upratuje, varí a stará sa o deti. Ale klameš ty ľudí. To, čo mi oni všetko napísali, je pravda. To je čistá pravda. O čo sa tu bavíme? Prečo klameš? No a predstav si, že niekto niečo poslal veľmi silné. A dneska to ukážem. Takže mám nový účet, dievčatá, ale neviem, môžem asi cez tvoj ukázať potom večer? Nie, bo ma blokujú. No, sme v piči. Niekto mi bude musieť dať účet, lebo budete veľmi v šoku. Že ovečka, ty si povedal, že je si pedofil? Nie si? No dobré. Keďže ty si zverejňoval mňa a mňa si ponižoval, tak ja ťa zverejním takisto, ale v niečom inom. A vtedy môžeš skočiť z okna. Skoč, mi to je jedno. Prosím ťa.